9. Dobre. Výborne. Som sa zobudil ožratý. Kúkol čo som... ti jebe toto, čo robíš? Však ale rob niečo, ne? Koľko diebnutý, čo si dostal? Stan, jak dote? Bripič, priebaný. Pivo, ty máš meniny, dneska je Tichomír. Áno. To si si nenaštudoval. Dúfam, že sa dobre rozjebeš. To si si nenaštudoval. Tichomír. A čo, Ivo, tešíš sa? No jasné. Kokot kamarský. Že mi doma zlovami. Ne, všetci sa tešia. Čo ti je? Strašne slepšie. Čo si to povedal? Jebe. Takže to je páska, som vedel, že nezomre. Ale áno, ja som nevedel, či mu neujebe hlavu, vieš, uzadu. Čau. Čau. Dneska má meniny. Hej, no? Všetko dobre. Ne, dneska je Johnny Omlčoha? Ne, Tichomíra. Dneska je Tichomír. Dobre, pani, bo pečivo, merci, mami! Pozdravujem, aby ste všetci naraz začali robiť beatbox a rukom dobrý. Dneska večer chcem vidieť zlomené chrbtice a ruky. Vypichnuté oči, zajtra budete všetci mrzáci. Ha-ha! Ten, kto nebude zajtra hlavnou mrzák, je obyčajný vysokovák. Je to lepšie a noci, čo si si dáte. Strašne mi plakala, plný pek. Je to RPMZ. Nájdite si normálnu prácu! No, pokotkovia, umelci a kokoti priebaní. Ja už nejdem nikdy von. Na čo? Keď sú tam takíto ľudia, to ja nechcem byť, nechcem mať s nimi nič spoločné. Kto odtiaľ to odíde a bude mať hlas, je obyčajná nula skurvená. Jeba celý svet, ako ty jednáš rovno. Jeba ten systém, že vody zrieka preto. Každý druhý deň je víkend, každý deň je to. Treba mať svoj svet, kam nevidia za pieva. Máme naho, lebo zrušili hip-hop, že ja zrušili váš koncert. Čiže včera mala byť Duchonka, či Domaša? Duchonka. Duchonka, hej. Dneska je to Duchonka. Aby sme sa tešili aj na to. Dobre bude, však vidíš, bude to plné. Ja som hlavne na to turné zvedavý. Či bude vôbec vražka? No, vec to. No, my sme z toho tiež nešťastní. Dobre bude. No, dobre, tešíme dobre. Sa na koncert. Maj sa se pančalo. Maj sa, čaute. Pa. Okay, hold on. We want to call the fire, we want to fry us over here. Zhasnite svetlo.
Akože spánok, vidíš nakonec ako ten nábor. Nad bránou je zakrytý slávou. Není to len tak, ver mi, že právom je každý z nás sebe pánom. Všetci sú ľudia v tej zelovej hovine. Kámo, nevieš, čo je byť na ten zále. Je veľmi málo hodín na to, aby som bol takto opitý, ale je to posledný DMS koncert. Bolo je navždy, lebo ty kokot, nepokazme si to. Počkaj. Vy už ste robili doteraz mošpity, ale vôbec ešte nebolo treba. Teraz to začína. Starý, give me the loop! Zarobené zamazené hlava, ej! Neunesem nič, jak víť, jak Nicki Minaj. Žiaži, jak býva, krývam zmi na tých každý. Tak nutí ľudí byť ožratí. To je úplný kokot. Král kokotov. Počúvaš, dám ti mobil. Ne, už je nedávšie, ale tak na chvíľu. Ivo, ty buzera, správte bordel pre Ivana, poď sem. Ivo má dneska meniny, lebo dneska je Tichomíra. Dneska je Tichomíra, to sa dá meniny na meniny. Zatvíšte tento kokota z kurvaného. OK, táto strana je ešte tam. Hej, nebuď najebaný, hey. Posun to ešte dozadu. Táto strana je perfektná, vy ste nepili. Vy ste najviac brutálne. OK, pusti tam ten vyjebaný beat. Ty si bol, páče môj flow, skáčeš jak to bol. Znáte, ja som moc, zase je to boss. Kapem z toho dosť, daj sa môj poď. Berem celý boss, vaše ty si low. Preto ti kľudne dám fotku aj podpis. Kým oni plačú a hľadajú konflikt. Lebo si nedocenený, lebo si dosť zlý. Moje tu nie je sold out. Sedím na streche klubu, smejem sa, že len toasty. 15 rokov na scéne a stále pamäť rozbiť. No a teraz tu na kde zastavím. Nový rok každý víkend. Divné je, že sme nesápali už. Učíme sa rozprávať cez týždeň o tom všetko, čo sme zažili. Vždy sme jebali na všetkých, išlo to aj bez nich. Ušli sme ako papilón. Bol to pej na dlhé trate, ale sme tu vďaka Bohu. Není ničo, by nás zabilo. Nepomôže ani Shawshank. Žijeme len po tme, téme sú dobytok. Kde skončíme len Boh vie. Pekne na nebe, alkohol nám nosia poky bloch. Pondelok som hustý ako harabin. Útorok som tupý ako dalmatín. Stredaš tuto poslušný jak paladín. Piatok vládnem ako vyjebaný Palpatín. Je to schýza. Cez týždeň som v pohode a cez víkend sa správam ako zvíra. Je to schýza. Nedá sa inak, keď vedú cieľ. Vyjebané zvíra. Je to schýza. Cez týždeň som v pohode a cez víkend sa správam ako zvíra. Je to schýza. Nedá sa inak, ide to stále dokola jak reťazová píla. My sme vyjebané legendy. Kapitán. Môžeš živiť tým, čo ma baví, že mám skýt bad days. Nekecaj toto, dojebeš nám všetky zábery.
si brajer. Jemu nerozumiem. Ja som si brajer. Oh my god! Wow! Proste debilie. Neviem ani, čo by som mal povedať. On došiel v šlapkách. Normálne oblečený, ale šlapky mal. A on je však, po takto jem na to, ne? A on že ne, nemôžem. Rozopol bundu a pod bundou nič. Úplný prezident. A už bol ožratý ako kokot. Ďakujem. To mi normálne tak vyzražaný pod, že ne na strope, ale na podlahe a šmíka sa. Nosila sa ladnička, čo ide úplne bomby, ale vôbec zároveň aj alkohol. To je najhorší podnik, ktorý môže byť. Ďakujem, bratko. Jedna z najhorších budov v Európe. Dáme za sebou vyfotiť. Mohol by si, no. Že? A poď aj ty, keď chceš. Ja som Ráďa Bankto, poznáte? No tak poď. Viete, môžeš. Banka ešte lepšia, bráško. Pozeraj, do huby si ho natoč, pozri. Čo? Krásny, mladý, talentovaný muž. Maďarska, od 1. septembra sme opäť uväznení. Treba vydržať. Ja myslím, že všetko sa dobrému obratí. Prosím ťa, odfotíš nás spolu? Poď aj ty, no, poď východňarko. Východňarko. No rýchlo. Odfotíš nás? Ja ich odfotím, počkaj, toč to. Ideme ísť raz, dobre? Ešte si uloženie fotky. Jasné, ešte to nejak to náražujeme. Ježiš, prebačte. Ježiš Mária. Koko, to čo máš? To je autoradio. Vy ste sestry, či nie? Sestry. Bola mi oprasi kúka nejaké pohľa. Nie, bolej, nie. Pozri si fotky, naozaj pekná fotka. Určite fotky. No my hráme z Nerieš, my sme iba hostia. A prepáč, že tam nie som. Pohoda, ne, ja som sa ožil tu byť. Lebo videl som, že para sa rozjeba, kúško rozjebaný. Viete, aké to chodíme. Ja nechcem byť ako taký chválenkár, podľa mňa najlepšia tetovanie je sám od seba. Pravda, to je akože... Taký pokus o jeb, veď to pokus. 5 minút som sa tetoval a on že, kamo, ale že to sa nenamačaš do inkovstu, že ja opäť do prvých som sa. Dobre. Môžem ťa poprosiť takú neprofesionálnu vec, junior sa z toho poserie, môžem sa s tebou odfotiť? Jasné, určite. Asi vás odfotím ja. Buď taký zlatý, prosím vás. Asi vám nepoviem nie. Ďakujem. Taký nebezpečný. Daj selfie, poď. Jasné, daj selfie. Si tiež security? No jasné. Čo to je, Autry? Čo? Vyparujem, vyparujem sa. Ja by som strašne to chcel vidieť, ale ja si radšej pozriem aftermovie. Dobre, dopadne. To sa nedá, však to je, aký by som sa non-stop sprchoval. V slanej vode. Miky zlomil horný balkón. Braško, a teraz som mi povedal... Zlomilo. My sme rýchlo preč, aby sme nezopakovali pohodu, vieš. Braško, teraz som mi tam kričal na nich, že nimi dupiče stále na tú lamu. Miky to zlomil. Miky to už zlomil, to už je zlomené. Ináč život, ty si taký introvert bol, aký dopiči. Ja som ťa ešte nič nepočul. V živote ho nebudeš počuť rozprávať. To vôbec nevieš, aký má hlas, vieš. To ťa prekvapí, keď prehovoríš. Čo ti jebe, taký to máš hlas? O zabavu je vždy postarané. Dá si dole tričko, Ivo, nech je tu atmosféra trocha. Riaditeľ OTP banky má účet v Tatra banky, je najväčšia bomba. To je najviac to. Áno, donesol mi merch, pozri. OTP! Yes! Mám všetko, mám.
Mám. O tebe ploskačka, o tebe všetko. Mám. Ja tak po víkende takom agresívnom pohľadom strém poradu v robote a nome kričí, že robte! Takto, že robte, že čo si sa tu budeme zajebávať celý týždeň. Tričko mám tu, na prezlečenie. Super, to je super. No jasne, počkaj, podrž, ukážem. Jak si ináč, Miki sa urazil, že aj mu som také neurobil. Áno, ja tu mám tričko, čo som dostal od neho tiež, to bolo v tom ruksaku akože k tomu. To je tričko a tam je fotka z nášho prvého koncertu. Bomba, ne? Víš čo najviac? A tu pozaje, že tu som to ešte, spravil, som print screen. On spravil print screen a tu ešte aj označenie niekoho. On sa proste takto ojebal a úplná pičenie. Brutál. Práve ma poráža nealkoholický nápoj do piču. Tam si normálne, že dojdeš dole, dáš si nealko pivo a si trošku chytený, lebo tak je tam teplo. Dobre. Jaký výkrik, kokot. Nie, nie, to ich len niekto zavolal tým meskačom. Ja aj takto sa to robí? Aha, jasné. Kokot, a dojdu meskači. A dajú ti pokutu za to, že si šťal ostrom. Lebo ináč nemôžeme nič. Pôjdeme do jadra zeme. To je blázni by. Že to blázen, blázen debil, takto chodí a chytrý bar teho robí zle. Čo s takým človekom? Do pezinku ho skovať. Ja keď vidieš zo sprchy, a varil si vodu. Keď sa platí, tak sa stratí zrazu celá tvoja krúha. Ateliér Babylon, chcel by som povedať iba jednu dôležitú vec. Nikto na tejto scéne nikdy nebude jak DMS okrem Nerieš. Prepáčte. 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 Buď smutný aspoň. To sa jedná pri tebe, to ešte raz. Počkaj, vieš, ak sme smutní. Pozri, sme smutní, sme. Víš to, že ak sme smutní? Zober si to. Daj ešte raz, dáme smutný. Ne, to ti stačí. Ďakujeme. Vy ste Filip niekto, hej? Na ktorá adresa, to som poznal. To bola za akcia. Dobrá. Výborné to. Mladí ľudia pili a ľudia, skákali. Alkohol, odporní ľudia všelijakí boli tam. Tu môžeme ísť na drift, na ručnú. Ne? Hľadáme to. To Henry Ford by sa v hrobe obracal. Tu na ručné dáme tiež. Pravda. Nebudeme. Poďme agresívne. Poďme agresívne. Adam, Adam, ja. Adam, posledný krát sa pýtam, máš doma alkohol? Poďme ešte na šelku po ceste. No tak zrazu, poďme prosím po ceste na pomoci. To je také. OTP, RG5. Hrozný, ale ne. Víš, ak som si to dneska užíval. Musíš mať niečo drahé a ešte niečo drahšie a potom niečo strašne lacné. Takže priepasť úplná. Kaskáda. Toto dobre. Je náš riaditeľ banky. Nie. A on je najväčší fraj, že on je riaditeľ OTP banky a účet má v Tatra banke. Nie, normálny kokot, jak keby manažer Fiatu jazdil na Opli, ty kokot. Taká pičujna. Mačko, chceš niečo spúpiť, byť niečo v pohode si? Že bráško. Tam je detská poistka takých jak si ty. Tak by ti to... A nejaký samolúbi, že? On je strašne bohatý. Nejaký samolúbi ten človek. Kľudne, jebnite mimo mesto. On je bohatý ako kokot, jebni tam štvorku. Takú tarifu mu nádrb. Teda to zaplatí. To je, to je, to je, to je, to je, to je taký fukot. Feel the never night. Tum.
Ježiš, to je môj najblúbenejší človek z väčšiny ľudí, teda zo všetkých. Pane, to učujte, ale veľa. Jasne, drbnite tam mimo mesto, ja to hovorím. Mali, skoro sme išli tou Daciou, tým kladivom bez ručky, čo ti jebe. To neviem, keď si na chate u bratranca a klincuješ a odjebe ti ručku a zostane iba ten vrch, tak to je Dacia, kladivo bez ručky. 7 miestne auto, ale prvých 8 ľudí zomre pri havárii. Čo sa smieš, ty kurde? Ty sa viacej smieš, ak rozprávaš než. Ty na dôchodok si šetriš všetky slova a potom budeš otravný kokot, keď budeš starý. Toto som dal Adamovi vlastne na 30-ku. No. To robil lepak z KGB. Ako dobré. Airbrush, no. Neviem, koľko ich nosil, ale... A to už je pár rokov, no. Na piču, keď máš dlho dobrých kamarátov, tak vyčerpávaš darčeky. Vieš, že po toľkých rokoch, že nevieš čo dať ty kokos človeku. Toto sú tie z tej dobrej doby, kedy som vedel, že čo. Tu si piči. Nevieš čo, komu čo dať. Víš, keď sme nemali ten čís, maximálne kotič. Teraz solíme noci v top hotelových lobby. Slohy poznáš jak boty. Nepozeraj moju story, keď nechceš vás zúru pomáť. Slyšaj, to bol dnes. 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 Sleduj tú skriňu, more, nechápeš kolaps. Jebem tie fejky, tvoj drip je len hoax. My sme tu doma, more, my sme. Ideálny saj, 4, 6, moja noha. Sleduj tú skriňu, more, nechápeš kolaps. Jebem tie fejky, tvoj drip je len hoax. Dobrá, len ty máš 45-ky. To je čo? Fakt, dám kokot do pahrevy, že máš 45-ky. Jebe, však to je gobal na husle. Ja. No, pôvodne, ja prako v topení. Do štúdia 10 minút a som vybral. Nikomu jak ročil, dnes si jam to nosiť, aj ten ďalší týždeň, 20 ďalší shopping, doby. 250 párov doma, ideálny staj, 4-5 moja noha, sleduj tú skriňu, more, nechápeš kolas. Čo to, jak víno, daj hlasnejšie kostru. 250 párov doma, ideálny staj, 4-5 moja noha, sleduj tú skriňu, more, nechápeš kolas. Tak si myslím, že tých prekvapeninách čaká ešte celá rada. Ja si myslím, že v rámci tohto nebude žiadna núdza.